Witam u nového videa a tentokrát nebudeme točiť Fortnite, ale Forza Horizon 5. Ako vidíte, lebo Fortnite sa sťahuje teraz, neviem prečo. Neviem, čo som fakt nepozeral líky na X-ku a tak. Ale za to vám to vynahradí Forza. Takže teraz sa mi to načítava a ukážem vám fakt moje super auta. Dám tam nadúpaný locker. No, ideme sa tam pozrieť. Takže tuto mám nejaké exkluzívky a hodinky, hej. Tu mám moje asi najobľúbenejšie auto, moja exkluzívka asi tak jediná. Môj Bavorak. Mám ho strašne rád, túto S4. Ja už som ho mohol mať dávno, lenže som ho giftol bratrancovi, ktorý ho strašne chcel. A ja som vtedy nechcel a náhodou som ho zase získal. A to, čo som giftol s bratrancovi, tento istý, tak ten som vtedy získal z gifta. A ktoré si ideme pozrieť, aj podľa mňa žiadny som nedostal. Dobre, keďže teraz som mal Q-Mixe, tak som si to musel zmeniť, lebo tým sa vážne nedá jazdiť, potom vám to ukážem, ako to pôjde. A ideme si nejaké auto vybrať. S čím by sme mohli ísť do Horizon festivalu. Keďže tam chcem byť rýchlo, tak by som si zobral asi Lambo. Ja s týmto strašne viem dobre jazdiť, ako nie v teréne, no, čo je tuto v teréne, ale to nevadí, lebo robíme toto. Čo? No. To robíme takto, že pôjdeme do hry. Nepýtajte sa, prečo mám SPZ AK-47, a to je jedno. No a nedostal som fakt žiadny iba toto. Gift. Tu mám hlasovanie, takže mám nejaký, nemám. Backspace. A pozerám, že už aj novú Kiavu pridali. Vzdušný safír, veď to som ja za to hlasoval, a nedostal som. Idem si pozrieť, toto je nové a ja to chcem strašne. Exkluzívky si ideme exkluzívky pozrieť. Potom tento Mercedes by som tiež chcel takéto nové a zbieram novšie. Aj toto mám Huracan STOčko. Nixy, ako neviem, či úplne chcem, ale už mám jedno a toto mám. No. A ideme sa pozrieť, že hlasovanie také. Tento Cadillac som mal v štvorke, a tú štvorku už nemám. Continental. Ja dám za to horšie asi. OK, tu mám ovládnutie auta. Ja som nabúral s týmto, to môže takedy. Dobre, urobíme to takto teraz, že pojeme sa teleportovať vlastne. A ukážem vám moju Q-Mixe Regeru, najrýchlejšie auto. Teraz vám to musím priblížiť, fakt. Plne to dobre bude a nevadí, lepšie ako nič. Skúsim tú kameru nastaviť čo najlepšie. Dobre, ide na to. Teraz sa mi to úplne že načítava. Ja som išiel vážne do tohto, jak som ísť do iného. Na minulom týchto festivalov on tu bol zamknutý. No, kde to je toto? Som teleportujem. Počul do mého šokfakt festivalu. Pustíme si nejakú hudbu? Nie, nepustíme, čo je škoda. Ideme sem. Ideme otestovať toto Lambo. Keďže ja už som... Čo som dostal, ja si tým, mňa už fakt tá Forza hudba robí nervy. Tak ja to... Nie, Minecraft! Čo sa tu deje? Čo sa deje s mojou konzolou? Haló? Konzola? Tak. Jak sa má tú hudbu? Môj copyright.
Čiže sa mi neresetla Forza. Dobre. Idem ďalej. I to nestalo. Teraz to bude horšie počuť, lebo som dal menej zvuk. Iba trochu a to asi vôbec nebude. Dobre. Ideme prvo toto Lambo otestovať, ako vidíte. Toto je Lamborghini Centenario. Nepoznám to auto proste, tak ideme ďalej. A je to asi moje najobľúbenejšie Lamborghini zo všetkých. Páči sa mi a je celkom aj rýchle. Dobre. Ideme už 250, 270 už. Teraz ma tu nameral. No dobre. Brzdím. Brzdy to má tiež celkom dobré. Ja som si to vôbec netuningoval, takže OK. A teraz toto je moje druhé najrýchlejšie auto. A teraz vám ukážem fakt auto, ktoré vás posadí na zem. Koenigsegg Regera. Áno, počujete správne. Netunil som si ju a maximálna rýchlosť, ktorú som vyťahol na nej, je presne 400 kiláčov za neviem koľko sekúnd to vyťahne. Takže ideme sa na to pekné auto pozrieť a ukážem vám ho a zajazdím si. Ale toto auto pre tých, čo chce kúpiť na jazdenie normálne po diaľniciach, alebo no, nie po diaľniciach, ale po tuto dedinách v tejto hre, alebo tak vôbec neodporúčam, lebo to je strašne agresívne auto a keď idete rýchlo a chcete prudko zabočiť, tak vám to driftuje. A keď keď idete rýchlo, tak prudko zabrzdíte, tak vám to driftuje proste. Ja viem toto. Trochu som vyhodil za bradlie. A ako vidíte, ide to fakt že riadne rýchlo. No, ako nedal som 400, ale už musím brzdiť, no. Ale aj keďže už som teraz prešiel trasu, tak už 400 tu nedám, ale aj vyťahol som to na diaľnici, otestoval som to tak riadne, takže ako mám potvrdené, že to auto ide v hre presne 400. A Forza ma veľmi ako nebaví, no. Poviem pravdu. A viete čo? Ja ešte dneska natočím jedno videjko. Zajtra natočím novú sezónu, alebo nejaký ten update vo Fortnite. Hej? Natočím vám Minecraft. Aj Minecraft viem dobre hrať. Dobre, toto bolo o mojej Regere všetko. Je to moje najrýchlejšie auto a zároveň mám aj strašne rád Koenigsegg, tie auta. Preto mám aj Lego auto, o ktorom som vám natočil už aj short a nikto si ho bohužiaľ nepozrel. A toto je môj Bavorák. Hej. Bavorák M4 nová z 2020. Ja som si ju celkom lepšie natuningoval. Trochu, ale úplne nedriftuje dobre, ale ja už skôr na jazdenie po diaľnici používam. Bo už mám viac celkom drifterských aut a fakt už takéto pekné auto nechcem mať na driftovanie a takto. Takéto bláznostva. Ale ináč je to dosť dobré auto, aj rýchle. Aj výkonné, proste. Extrém sa mi páči, aj interiér. To je extra pekné, proste bávo. Radšej mám Mercedesky, ale... Dobre, a keď už sme u tých drifterských aut, tak vám ukážem na drifterské auto, z ktorej sa vlastne ani driftovať poriadne dobre nedá, lebo ono to až tak moc je agresívne, že to až moc trochu driftuje, až moc trochu. Tak sa pozerajte na to. Skúsim urobiť hodiny, hej? A dá sa. No nedá, no. Zle sa s týmto. A lepšie, no. A lepšie som urobil hodiny. Tak ja vám to ukážem, ako čo robí s ovládačom, hej? Ja vám ukážem ovládač. Nevidno to? Kde je kamera? Tak vám asi neukážem. Ja iba stlačam toto, plyn, a ono to je strašne agresívne. On to doslova ide úplne
strašne strašne ťažké auto. Je to pecka, no a nedá sa s tým normálne jazdiť. A ukážem vám to Koenigsegg. Ako ja viem s tým jazdiť po silniciach a tak, ale úplne to nie je. A to ako som vám hovoril, je to dosť agresívne auto. Takže Forza hráči neodporúčam na toto cesty, hej? Koenigsegg, to si radšej, keď už chcete mať takéto flex hyperauto alebo rýchle auto, tak to si radšej a toto Lambo Centenario zoberte alebo Huracana. Takže asi nič takéto hyperauto. Ak sa pozeráte na to, ešte sa mi ani spoiler nevysunul a už sa mi vysunul celkom a spoiler sa mi vysunie na 80-ke. Teraz, keď trošilinku pridá, tak je strašne rýchlo. Vám sa to zdá na kamere pomale, ale tuto je to rýchlejšie. Tak teraz sa pozeráte, keď keď dám pedál úplne doslova pačku na spodok na ovládači, už idem extrémne rýchlo, už idem 200 a nedá sa to ovládať, ja fakt driftujem. Snažím čo najmenej veci diať, ale bohužiaľ nedá sa to. Aj tie brzdy úplne najlepšie nie sú na tom, ale o tej rýchlosti viac menej. No, toto sa tu nedá, to je samé driftovanie, pozerajte. Agresívne, bohužiaľ no. Ale Koenigsegg není na toto cesty po dedine, takto čo tu teraz idem. Toto neskúšajte, ak si nechcete. Ani to vybačať nevie. Je na testovanie alebo na také závody väčšie trochu, no. A vážení ľudia, toto bol koniec videa, možno potom ešte Minecraft natočím za chvíľu, ak sa mi bude dať, ale pravdepodobne asi nie. A toto je aj koniec videa. Dobre, čaute.